Ľudia, ideme si kúpiť do jednoty palivé Cheetos. Konečne ich dali. Chvíľku počkajte, potom vás tam dám. Počkajte. Tak už ich bereme. Takže Max 3, hej? Potom znovu čaute. Už sme na pokladni. Tak už sme ich kúpili. Pozrite sa na toto nádherné palne. Didina mamina. Tak Dida je vonku. Ale to nebola jej mama. No, ideme na tržnicu a ukážeme vám. Počkajte, idem zaniesť peniaze mojej starkej. No ľudia, musím mi to dobrať mojej starkej. Chvíľočku musíte požaliť. No tak už sme späť. Čítosky. Bohužiaľ, nejde. Nemôžeme sa oddáliť, takže to bude pre nás ťažké. Ale to nie je Didina mamina. Je. Tak ich poďme sledovať. Ale to ste veľmi museli počúvať, ale máme ešte výborné Cheetos. Ak to nazval môj najlepší kamarát Jojo. A to není Didina mamina, to nepočúvajte. Čakaj, idete prečo. Tak ideme na tržnicu za vačaj. No už ich máme. Teším sa úplne na ne, už sa mi zbierajú slinky. Aj tebe, Jojo. Chili. Počkajte, ukážem vám to v tieni. Počkajte. Vidíte? Takže... A ozaj, ak si chcete príjemniť zážitok na prázdniny, tak samozrejme neváhajte a v stredu prídite do Opatoviec. Nie, piatok. Sobotu. V piatok prídite do Opatoviec. To budem... Áno, to budem spievolať. V piatok prídite do Opatoviec v Bratislave. Však. Hej. A čau. A my ideme teda ochutnať. Dosť palivé. Jojo? Ja to mám pre seba vodu. Spálivé. A toto je pre dnešok všetko. A čau.